Kniha zjavenia svätého apoštola Jána. V nebi sa otvoril Boží chrám. A v chráme bolo vidieť archu jeho zmluvy. Potom sa na nebi ukázalo veľké znamenie. Žena odetá slnkom, pod jej nohami mesiac a na jej hlave veniec z 12 hviezd. Bola ťarchavá a kričala v bolestiach, lebo mala rodiť. A bolo vidieť aj iné znamenie na nebi. Veľký ohnivý drak. Mal 7 hlav a 10 rohov a na hlavách 7 diadémov. Jeho chvost zmietol tretinu nebeských hviezd a vriehol ich na zem. A drak sa postavil pred ženu, ktorá mala rodiť, aby zhlietol jej dieťa, len čo ho porodí. I porodila syna, chlapca, ktorý má železným žezlom panovať nad všetkými národmi. A jej dieťa bolo uchvátené k Bohu a k jeho trónu. Žena potom utiekla na púšť, kde jej Boh pripravil miesto. A počul som mohutný hlas volať v nebi. Teraz nastala spása, moc a kráľovstvo nášho Boha a vláda jeho pomazaného.
Po tvojej pravici, Pane, stojí kráľovná ozdobená zlatom. Céry kráľovské sú medzi tvojimi vyvolenými. Po tvojej pravici stojí kráľovná, ozdobená zlatom z Ofíru. Čuj, céra, a pozoruj. Nakloň svoj sluch. Zabudni na svoj ľud a na dom svojho otca. Sám kráľ zatúžil za tvojou krásou. On je tvoj pán. Vzdaj mu poklonu. Po tvojej pravici, Pane, stojí kráľovná ozdobená zlatom. V pestrom rúchu ju vedú ku kráľovi. Za ňou ti privádzajú panny, jej družice. Sprevádza ich jasod radostný. Tak vstupujú do kráľovského paláca. Po tvojej pravici, Pane, stojí kráľovná ozdobená zlatom. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Pavla Korinťanom. Bratia, Kristus vstal z mŕtvych, prívotina zosnulých. Lebo ako je skrze človeka smršť, tak je skrze človeka aj z mŕtvych ustanie. Veď ako všetci umierajú v Adamovi, tak zasa všetci ožijú v Kristovi. Ale každý v poradí, akému patrí, prívotinou je Kristus, potom, pri jeho príchode, tí, čo patria Kristovi. A potom bude koniec, keď odovzdá Bohu a Otcovi kráľovstvo, keď zruší každé kniežatstvo, každú mocnosť a silu. Lebo on musí kráľovať, kým mu nepoloží všetkých nepriateľov pod nohy. Ako posledný nepriateľ bude zničená smršť, lebo mu všetko položil pod nohy. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. V tých dňoch sa Mária vydala na cestu a ponáhľala sa do istého judejského mesta v hornatom kraji. Vošla do Zachariášovho domu a pozdravila Alžbetu. Len čo Alžbeta začula Máriin pozdrav, dieťa v jej lone sa zachvelo a Alžbetu naplnil Duch Svätý. Vtedy zvolala veľkým hlasom: Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života. Čím som si zaslúžila, že matka môjho pána prichádza ku mne? Lebo len čo zaznel tvoj pozdrav v mojich ušiach, radosťou sa zachvelo dieťa v mojom lone. A blahoslavená je tá, ktorá uverila, že sa spôní, čo jej povedal pán. Mária hovorila: Velebí moja duša pána a môj duch jasá v Bohu, mojom spasiteľovi, lebo zhliadol na poníženosť svojej služobnice. Hľa, od tejto chvíle blahoslaviť ma budú všetky pokolenia, lebo veľké veci mi urobil ten, ktorý je mocný, a sväté je jeho meno a jeho milosrdenstvo z pokolenia na pokolenie s tými, čo sa ho boja. Ukázal silu svojho ramena, rozptýlil tých, čo v súci pyšne zmýšľajú. Mocnárov zosadil z trónov a povýšil ponížených. Hladných nakrýmil dobrotami a bohatých prepustil na prázdno. Ujal sa Izraela, svojho služobníka, lebo pamätá na svoje milosrdenstvo, ako slúbil našim otcom, Abrahámovi a jeho potomstvu na veky. Mária zostala pri nej asi 3 mesiace a potom sa vrátila domov.